Furmanské preteky, ktoré majú na Slovensku už viacročnú tradíciu, si dali za cieľ prezentovať pravú furmanskú drinu, ukázať kone aj inak ako len pri jazdení a zároveň pobaviť divákov. Ľudia môžu obdivovať rýchlosť, obratnosť, poslušnosť a okamžité reakcie na hlasové pomôcky. Kôň bez týchto vlastností nemá šancu zvládnuť náročnú a zodpovednú prácu v lese. Za každými furmanskými pretekmi stojí tým ľudí, bez ktorých by sa takáto akcia neuskutočnila. Vo Veľkých Chlievanoch, kde sa konalo predposledné kolo furmanských súťaží pre rok 2013, sa o to postarala početná organizačná skupina okolo Miloša Bratka. Ten bol v tento deň nielen organizátorom, ale sa aktívne samotnej súťaže aj zúčastnil. Predtým, ako sa začalo súťažiť, bolo potrebné vyriešiť niekoľko náročných úloh, ktoré pripravilo nevyspytateľné počasie. Už príchod na miesto pretekov a príprava na štart sa stali samotnou disciplínou. Traktor si s náročným terénom hravo poradil a tak mohla začať úvodná slávnostná časť dňa. Sprievod vozov obcov Veľké Chlievany, ťahaných koňmi a poháňaných samotnými furmanmi, ktorí sa presvedčili o pohostinnosti miestnych obyvateľov. Úžasní hrdí furmani a ich miláčikovia štvornohí. Otváram tretí ročník furmanských pretekov. Prajem veľký neopísateľný zážitok, ktorý vo vašich srdciach ešte dlho, dlho ostane aj po tejto súťaži. Väčšina takýchto podujatí sa skladá z troch hlavných disciplín. Aj vo Veľkých Chlievanoch sme videli tri kolá súťaže. Prvou disciplínou bol vozatajský parkour. V ňom sa súťaží s vozom na gumových kolesách, vybavenom pevne zakotvenou prednou i zadnou sedačkou. Počas súťaže musí každý súťažiaci sedieť na kozlíku, mať prikryvku hlavy a v ruke bič. Na chlievanskom kolbišti bojovali furmani nielen s tradičnými prekážkami, ale aj s náročným bahnitým terénom. V tomto kole si výborne počínal domáci furman Miloš Bratko. So svojimi koňmi Artek a Kubo skončil na druhom mieste. Víťazom kola bol Ján Francisty starší z Krupiny. Tretí skončil Pavol Kytáš z Golianova. Druhou disciplínou bola práca s drevom. Súťažný výkon, ktorý sa meria na čas, spočíva v absolvovaní predpísanej trate, po ktorej kone ťahajú asi 10 metrov dlhú kladu. Trať je zložená z troch povinných prekážok, osmičky, vlnovky a cúvania. Autor trate Miloš Bratko pripravil v tomto kole aj podľa samotných rozhodcov zaujímavý súťažný prvok. Úlohou furmana bolo vytiahnuť 10-metrovú kladu na dubový peň do výšky 40 cm a umiestniť ho do vytvoreného zárezu. Poradie v tomto kole ukázalo silu najväčších favoritov súťaže. Vyhral Pavol Kytáš z Golianova pred Petrom Gnidom z Vitanovej a tretím Jozefom Vreckom, furmanom z Nevidzian. Práca v lese vyžaduje obratnosť a zručnosť. Treba dávať pozor nielen na seba, ale aj na koňa. Furman sa musí v lese na svojho koňa spoľahnúť a kôň mu musí dôverovať. Tretia úloha si vyžaduje disciplínu a súhru furmana a koní. Náročný terén zdramatizoval aj túto časť súťaže. Najlepšie sa s touto výzvou popasoval Jozef Vrecko z Nevidzian. Jeho koníky Art a Neguš dokázali potiahnuť svoj náklad najďalej a zaslúženie v tejto disciplíne zvíťazili. Opäť pred známymi menami Petrom Gnidom a Pavlom Kytašom. Vyrovnanými výkonmi si táto trojica rozdelila aj celkové poradie na prvých troch miestach. Táto disciplína by sa nezaobišla bez pomoci ťažkej techniky. Svoju úlohu si tu splnil traktor od partnera podujatia firmy Agrokov z Pezinka, ktorý prestavoval klady počas celej tretej disciplíny. Furmanské súťaže však nie sú len o samotnom preteku. Súčasťou takýchto akcií býva aj bohatý kultúrny program. Do Veľkých Chlievan zavítali mladí heligonkári z Oravy. Svojou hrou a spevom prišli potešiť až z Rabčíc, rázovitej oravskej obce, nad ktorou sa hrdo týči majestátna Babia hora, a ešte aj dnes tam môžete počuť goralské nárečie. Záver dňa priniesol slávnostné ocenenie nielen tých najlepších, ale všetkých 14 furmanov, ktorí sa súťaže zúčastnili.
Snaha organizátorov spolu s početnými sponzormi akcie priniesla úspešný výsledok, a tak žiadny z pretekárov neodišiel domov na prázdno. Ceny odovzdávali spolu s hlavným organizátorom Milošom Bratkom aj starostka obce Veľké Chlievany Zuzana Flórová, ktorá celú akciu v obci s nadšením privítala a vo všetkom vyšla organizátorom v ústrety, a Jaroslava Bratková za organizačný výbor pretekov. Celkovým víťazom furmanských pretekov sa stal Pavol Kytaš z Golianova s koníkmi Monty a Bordo, pred Jozefom Vreckom z Nevidzian s dvojicou koní Art a Neguš. Tretie miesto si do Vitanovej odnášajú Pavol Gnida, Grant a Buro. Domáci pretekár Miloš Bratko spolu s Artekom a Kubom si vybojovali výsledné 8. miesto. Z nášho regiónu sa súťaže zúčastnil ešte jeden furman. Pavol Pavelek z Uhrovca s koníkmi Lukášom a Bandym si vybojovali 12. miesto. Organizátorov potešilo pozitívne hodnotenie zo strany zástupcov Zväzu chovateľov koní a samotných rozhodcov súťaže, ktorí ocenili prácu Miloša Bratka a jeho tímu. Slovensko je charakteristické rozsiahlými lesmi a práve v ťažko dostupnom teréne je práca s drevom bez pomoci ťažných koní takmer nemysliteľná. Krásu, silu a obratnosť týchto zvierat, ako aj šikovnosť furmanov, sme mohli obdivovať na pretekoch furmanov vo Veľkých Chlievanoch. O rok, dovidenia.